Vážené pani europoslankyne, vážení páni europoslanci, a umožniť vám vystúpenie na pôde Národnej rade Slovenskej republiky. Že sa lepšie porozumieme, že si vydiskutujeme problémy, ktoré nás vzájomne trápia. A i my na pôde Národnej rade sme privítali všetkých predstaviteľov európskych parlamentov, na ktorých sa tešíme i v mesiaci apríl. Ale aby som vedel s nimi aj odborne v mene Národnej rade Slovenskej republiky diskutovať, je ambíciou nás, poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, zvolených v priamych voľbách, napriek tomu, že máme identické DNA, ktoré vyplýva z priamej voľby slovenských občanov. A ja som naozaj veľmi rád, že máme pred sebou historický deň, môžeme v Národnej rade, v sále Národnej rade priamo rokovať toto pozvanie a ubezpečujem vás, že sa v mene celej Národnej rady Slovenskej republiky na vás tešíme. Ďakujem vám ešte raz.